brankári sú len dvojkami vo svojich tímoch a Matt Lehner ako jednotka tímu odchytal 130 zápasov v tomto súťažnom ročníku. Tak uvidíme, aké faktory budú rozhodujúce pre tento zápas. Začína sa duel medzi Rakúskom. Patrick Russell a jeho spoluhráči dostávajú puk. Nakoniec až do útočného pásma. Tu sa už ponúka Lauritsen. Russell posúva pod seba. Viac priestoru v reštíru proti štyrom, teraz v útočnom pásme vyhovuje Dánov, ktorý sa snažia pretlačiť puk do prázdnej brány, ten je ešte stále v hre. Rakúšania v trojici, obetavo pred bránou, nestačia, je to gól! Markus Lauritsen otvára skóre zápasu. Dali, ale nakoniec si dotlačili urputné dorážky a už táto strana mohla skočiť bránke, no. David Mandler musel povísť von z brány, ale už od tých prvých sekúnd bolo vidieť, že Dánom ten otvorenejší, voľnejší priestor hre 4 proti 4 od prvých sekúnd vyhovuje. A že... pohyblivejší na tom hľade to vidieť, majú aj lepšie skills a proste sa pomaly začnú presadzovať a potvrdzujú tým, že sú lepší týmom zatiaľ. A túto výhodu z ich pohľadu... pásma, ale okamžite sa rýchlo vracajú späť, Schneider. Nedokázal presne prihrať Heinrichovi. A opäť sú tu Dáni, ktorí s prehľadom a s istotou vyhodili cez všetky čiary. A chýba v rozohrávke rakúskeho týmu je potrestaná. Gól Frederika Storma. Dáni vedú 2-0. Gól v oslabení, skóruje dánsky tým po zamáhaní v rakúskej rozohrávke. A bol to práve Marco Rossi. A bol to práve Marco Rossi. Smoliar posledný minút nevyužil prvú veľkú príležitosť tohto zápasu. Nechal sa už dvakrát vylúčiť a teraz si nedal pozor na Stormovo napadanie. Trošku to podcenil, myslel si asi, že to v pohode vyvezie, ale skutočnosť bola iná. No, takto si asi skúšam. V útočnom pásme a pália od modrej čiary. Pekná bomba z Čepele Hauduma. Tam je ešte pol minúta riadnej hracej doby. Ganal. Pod sebou hľadal Hauduma. Ďalšie naodenie od modrej a je to gól! Rakúšania znižujú na 1-2. Puk letel od Manuela Ganala. V tom času si vytvorili tlak a vyvrcholili to strelou vlastne pred bránku. Vlastne boli dvaja hráči, ktorí zakryli výhľad Maldelnerovi a Frederikovi Dikovovi, tesne vedľa. Tak, tesne vedľa. Ale dobrá práca pred dánskym brankárom. Aj keď toto bolo v dnešnej dobe diskutabilné, či mohol to pískať, nemusel, no. Ale Rakúšania trošku... Lauritsen zastavil nájazd Tomasa Raffla. A teraz otvorený priestor pred brankoviskom. Individuálny prienik. Zabezpečuje nástroj puku za rakúsku bránu. Čo naháňa Weise. Aj sa zvláštnym spôsobom, ale predsa úspešne udržali v útočnom pásme a môžu streliť tretí gól! Rakúskeho útočníka, ktorý sa nechal preskočiť vlastne dánskym obráncom Lauritsenom, pretože presne tak, ako tá sezóna bola pre neho super, no o to väčšie sklamanie zatiaľ. Jeho spoluhráči sa musia brániť. Dani sú opäť pri puku v útočnom pásme, Schell. Posielal na modrú, Jensen otáča na opačnú stranu. A ďalšie zakončenie, ktoré vedie ku gólu. Dánsko vedie 4-1. No, myslím, že asi je už rozhodnuté. Zápas patrí k Američanom a Nemecku. Závere tohto stretnutia, početná výhoda pre dánsky tým, ktorý už hrá v pohodičke v útočnom pásme a baví sa s pukom na čepeli. Blikfeld opäť pálil z ostrého uhla. Puk poslal mimo. Ešte zachraňuje útočné pásmo Niklas Jensen. Blikfeld musel si spracovávať korčuľou a v medzikruži Patrick Russell. Odrazený puk sa dostal k Blikfeldovi. Dáni v závere vedú 5-1. Strela dánskeho týmu si po odraze pred brankovom priestore a teda po sa o to môžu pričiniť s výsledkom 5-1 a ten ostane aj v platnosti po tejto strele a možno aj po tej ďalšej sa aj v pomyselnej virtuálnej tabuľke s najlepším skóre dostanú na priebež.